Morbid Fritz a Volt nám poskytli exkluzívne vyjadrenie k homofóbnym nápisom, prehovoril bývalý partner zastreleného Matúša a prvý ženský súboj aj bitka na tlačovke. Šajmo zisťoval, aká bude tretia séria Fight Night Challenge. Slovenskom stále intenzívne rezonuje vražda dvoch mladých ľudí z LGBTI komunity. My ti prinášame prehľad toho, čo by ti rozhodne nemalo ujsť. Vitaj pri dnešných Fresh News. Tieto Fresh News si prináša Eko. Zabili ste kus mňa a kus nás všetkých, povedal na včerajšom pochode Joey, bývalý partner zastreleného Matúša. V rámci rečníkov vystúpil aj Joey, bývalý partner zavraždeného Matúša. S ďalšou obeťou Jurajom boli najlepší kamaráti. Vo svojom príhovore žiadal ochranu pre všetkých. Politikov vyzval, aby priznali krv Matúša a Juraja na svojich rukách. Zabili ste kus mňa a kus nás všetkých. Vy všetci ste vrahovia, pretože ignoranstvom ste dopustili, že sa to stalo. Povedal Joey. So smútkom v hlase dodal, že nemá nádej na zmenu po tejto tragédii. Svoju frustráciu prisudzuje tomu, že aj napriek tragédii sa stále cíti ohrozený on, aj rodičia obetí a ďalších ľudí z LGBTI komunity. Joey ďalej povedal, že je v kontakte s Jurajovou mamou, ktorú označil za mamu nás všetkých. Kontakt sa mu podarilo nadviazať aj s rodinou Matúša. Taška s homofóbnym odkazom sa dostala cez donášku k Slovákovi domov. Prevádzka reaguje, že to bol údajne opitý zákazník a konkurent z gastra. Influencer Milan Bardún, známy ako Milan bez mapy, upozornil vo svojom instagramovom príbehu na homofóbny odkaz, ktorý bol na taške s objednávkou z reštaurácie Morbid Fritz a doručenou cez spoločnosť Volt. Dostal ju jeho kamarát, ktorý je queer človekom. Zákazník, ktorý si želal ostať v anonymite, nám povedal, že kuriér o nápise na taške už vedel. Hanbil sa a ospravedlňoval sa počas toho, ako papierovú tašku vyťahoval z termoizolačnej tašky. Máme konkrétnu osobu, sme identifikovali aj na kamerovom zázname, aj vlastne dvaja svedkovia, zamestnanci v podstate ho identifikovali, takže máme krstné meno, máme jeho Instagram a nejaké telefónne číslo a samozrejme teraz priezvisko riešia, už tu polícia vlastne rieši jeho údaje a všetky informácie ohľadne. Reštaurácia kuriéra sme hneď vypli z našej platformy, pokým sa situácia neprešetrí. Keďže nemáme prístup k videozáznamu a informácie, ktoré sme získali, sa nezhodujú, obradíme sa na políciu. Dnes podstupujeme všetky interné kroky, aby sa nič podobné už nemohlo zopakovať. Na taške bol na druhej strane ďalší odkaz Mama ťa nemá rada, písaný rovnakou fixkou ako meno a číslo objednávky. Jeden vulgarizmus bol dopísaný modrým perom. Nevie preto, či má veriť tomu, že šlo o nešťastnú náhodu, alebo tomu, že to tam dopísal niekto s cieľom zaútočiť. Ako sa on dostal v tej fixke? No to je otázka, že ako sa on dostal k fixke, že či mal nejakú vlastnú, lebo je tam, čo sme si všimli, nejaké tri písma, alebo teda tri farby. Sám si to neviem vysvetliť, či bola na stole, alebo či malo nejakú vlastnú, lebo je tam nejaká modrá farba, potom nejaká tenšia fixka, je nejaká hrubšia fixka, takže toto vôbec neviem ja povedať. Ja som tam nebol na tej prevádzke vtedy, jasne, takže toto vôbec neviem, že jak sa on dostal tej fixke a jak to tam napísal. Jasné, vy ste povedali, že disponujete aj kamerovým záznamom, vieme sa k nemu aj my dostať? Viete čo, no to musím preveriť cez správne oddelenie a cez túto políciu, či môžem také niečo poskytovať. Nemyslím si, že to písal opitý zákazník. Nerozumiem tej motivácii, čo tým chcel ten človek dosiahnuť. Hovorí zákazník. Celú situáciu tak zrejme nakoniec vyrieši až polícia. Igor Matovič včera na svojom Facebooku vyhlásil, že je hetero. Po dvojnásobnej vražde a LGBT ľudí z nenávisti hovorí o ideáloch heterosexuálov. Igor Matovič zverejnil v nedeľu večer status, v ktorom zľahčuje vraždu dvoch LGBT osôb Juraja a Matúša pred klubom Tepláreň. Igor Matovič sa zrejme inšpiroval extrémistickým poslancom Tomášom Tarabom. Tvrdí, že je heterosexuál a celú tému stavia do polohy, v ktorej si podľa neho ochranu zaslúžia poctiví kresťania. Naznačuje, že práve takým je on sám, pretože je svojej manželke verný 23 rokov. V staršom statuse zároveň tvrdí, že vo verejnosti je veľa nenávisti nielen voči LGBT ľuďom, ale aj voči kresťanom. Zrazu je normálne nenávidieť teplého, lebo je teplý. Zrazu je normálne nenávidieť kresťana, lebo je kresťan. Zrazu je normálne nenávidieť. No a na záver poďme aj na iné témy. Bitka na tlačovke a prvý ženský súboj. Šajmo zisťoval, čo ťa čaká v tretej sérii Fight Night Challenge.
Množstvo známych osobností prejavuje stále väčší a väčší záujem o zmeranie si síl v ringu. Vďaka tomu dokáže FNC opäť priniesť svojim fanúšikom zaujímavú kartu, na ktorej uvidíme napríklad aj zápas dvoch ľudí, ktorí tak dlho čakali na svojich súperov, až si to nakoniec rozdajú medzi sebou. Reč o Erikovi Trezorovi a Martinovi Valihorovi. Ja mám otázku na Erika, že čo možno od Martina v tomto zápase očakávaš? Martin je pre mňa človek, ktorému pôjdem s veľkým rešpektom, pretože je to človek, ktorý je vo veku môjho otca, čiže veľký rešpekt voči tomuto človeku a určite sa pripravím tak ako na profesionálneho športovca, pretože nič netreba podceniť a je to človek, ktorý je vo forme, pozrite sa na to. O búrlivom stardowne frajera Flex Kinga a Barona netreba povedať nič viac ako to, že to bude v ringu asi poriadny dogfight. Naopak ženské pokolenie zvládlo stardown dôstojne a s rešpektom, a to aj napriek tomu, že istý býv medzi sebou Dominika Mirgová a Aless mali. Nie, nevyvoláte medzi nami vojnu. Ja by som na to odpovedala, že už je to zažehnané, ale pri zápase si dokážem na to spomenúť. Aha. Akože mi je to jedno. Je to tu. Je to tu. Okrem zvučných mien zo showbiznisu sa v boxe stretnú aj zvučné mená bojových športov. Medzi očakávané zápasy rozhodne patrí Karol Ryšavý proti Marekovi Bartlovi. Atraktívny súboj určite prinesie aj Vašek Sivák s Tomášom Deákom. Že som miel nejaké zranenie, miel som tam nejakú pauzu. Ja mám za sebou 150 zápasov, takže som sa potreboval som sa dostať do nejakého zase zvednúť to do iného levelu, uzdraviť si ruku, pretože poslední 3-4 zápasy som boxoval proste s jednou rukou, s tou s pravou rukou som nemohol nikoho ukončiť. Zápas Davida s Goliášom bude zápas medzi Alexom Cvernom, ktorý váži cez 100 kg a postaví sa proti Michalovi Zátorskému, skúsenému slovenskému boxerovi, ktorý je však o skoro 40 kg ľahší. Kámo, cením ťa. Dobre, nemá cenu, ako ja nechci ako tady niečo vyvolávať. Jasne, však ani ja, akože to, je to inak, než kdybych měl soupeře stejne váhovie ke mne, tak by to bylo iný, ale ako cením ťa, no opravdu. Fight Night Challenge s poradovým číslom 3 si budeš môcť pozrieť 27.12. v Brne. Vidíme sa tam. Ďalšia časť markizátskeho seriálu Pán profesor bude opäť plná dramatických situácií. Na toto sa môžeš tešiť. V 8. epizóde Samo podozrieva druháčku Dianu, že berie povzbudzujúce látky. V skutočnosti je za tým láska. S Klaudiou však Samo zistí, že ide o lásku k omnoho staršiemu mužovi. Diana je však ochotná bojovať za svojho partnera so všetkými, s kamarátkami, s rodičmi, ale aj s profesormi. To, ako to celé dopadne, sa dozvieš už zajtra od 20.30 na televízii Markíza a už teraz na Vojo. Dnešné Fresh News sú na konci a za mňa asi len buďme k sebe viac tolerantní a vzájomne sa rešpektujme. Vidíme sa na budúce.